Dnes sa dozvieme podstatné informácie o umývaní a detailovaní aut našich miláčikov a prišiel nám o tom porozprávať Lukáš, ktorý je majiteľom detailingového štúdia Šumný motor. Vítaj, Lukáš. Ahoj, ďakujem ti krásne za pozvanie. Aké sú tvoje prvé skúsenosti s umývaním tvojho prvého auta, kedy prišlo pod tvoju ruku? Moje prvé skúsenosti, to ešte keď som bol na strednej škole a v podstate ja som kvázi Rusnak pri Medzlebociach a tam som umýval rodičovské auto, hej. To bol, si pamätám, Ford Fusion. Mm-hmm. A moja babka mi hovorila stále, lebo to bolo rituál. V sobotu som umýval auto. A ona mi len stále povedala, čo tam Tiko robíš, čo to čistíš, táto to tak či tak zašpinať, hej. Ja to hneď preložím, hej. Čo tam toľko robíš, čo robíš tak dlho, tak či tak to oco zašpiní. Ale ja som v tom mal takú vášeň. Umývam auta, hej. Samozrejme, išiel som na výšku, mal som štvrták Opel Corsa, hej. To bola 1.3 Eco, hej, to mala asi 33 koní, ale stále som išiel a to muselo to byť čisté všetko, hej. Že to boli také moje úplné začiatky umývania, hej. Nebavíme sa o detailingu, ale je to také, že to prvé umývanie bolo rodičovské a potom tá Corsa, čo som v podstate ja dostal od jedného uja kvázi za euro. On mi to dal za euro. Naozaj som mu dal euro a on mi dal auto. Takže to bolo také vedro, na miesto šampónu bola jar, kefa s drevenou rúčkou. Jasné, že a už si išiel hladňaka. Tam kefa ani nebola. Tam bolo iba vedro a jar a na okna sa používala okena a handra, jakú mama dala. Mm-hmm. Hej, to bola klasika, hej, na dedine proste. To, tam nič iné, že o nejakých prostriedkoch tam sa nemôžeme baviť, že niečo také bolo. Takže bolo čisté, mokré a to bol cieľ toho celého. No čo je mokré, to je čisté po vojensky a to bolo super, hej. Čiže to bolo čisté, ale ja som sa tomu venoval. Aj keď to auto malo nejakých 20 rokov už vtedy, teraz už ani nie je, ale pre mňa to bola láska, lebo mňa to odviezlo z Prešova do Medzleboriec a z Medzleboriec do Prešova, hej. Čiže to bolo super. A ešte tak poviem, že v podstate tam nejaké, že radio, sluchadla na káblik do telefónu a to bola frajerina, hej. Čo bol ten hlavný impuls založiť značku Šumný motor? Inak mne ten názov sa veľmi páči. Ja nemám rád tie také šarické názvy, ale ten názov je proste vystihuje to, čo robíš. Neviem, čo to bolo, tým, že ja síce vo videách na sociálnych sieťach hovorím šarísky, ale ja šarísky neviem. Čiže proste to je taká improvizácia, ale zase to beriem tak, že kebyže spustím po rusnácky, nikto tomu nebude rozumieť, ale ja som chcel niečo iné. Raz som si prečítal komentár, že v Prešove je jeden kvázi štúdio alebo nejaká prevádzka Šumný pšík. Mm-hmm. Oni strihajú psov. A ja mám psa a on tam niekedy chodil a ja už si presne nepamätám, či to bol ten spúšťač, alebo či mi to prišlo tak, lebo od toho, že Šumný motor sa odvíjajú, hej, moje programy, čistý motor, šumný motor, parádny motor a tak ďalej, hej, celá tá komunikácia. Čiže toto presne neviem, ale ja som sa chcel v podstate odlíšiť od konkurencie. Nechcel som mať nejaké, že detailing, alebo niečo také. Hej. Chcel som mať proste niečo, čo je pre tých ľudí, ktorí sú v okolí a nech to je také, že človek si to všimne, možno to nie vždy zoberie vážne, že ja tam dám auto do nejakého šumného motora, hej, tam môj motor stal teľo, akože nezmysel, hej. Čiže bol to trošku risk, ale mne sa to stále páčilo a asi myslím, že to je fajn. Kedy si na to prišiel, že sa chceš tým živiť? Že to nie je len taký koníček hobby, že to budeš robiť doma, niekde na dvore, v záhrade, ale že budeš sa tým živiť a budeš poskytovať službu zákazníkovi. To bolo tak, že ja pár rokov dozadu som robil manažéra. Mal som pod sebou dosť ľudí a pre mňa starostlivosť o auta bolo unik z tej reality. Hej. To bolo super. Môžem byť konečne sám s autom. A v podstate on to začalo tak, že len umývam, hej. A to si umýval svoje auta, alebo aj... Svoje, čisto svoje, hej. Tam nebolo nič, že som niečo išiel umyť. Potom prišlo do toho niečo, že som dostal na narodky prvé produkty od manželky a od známeho. A skús toto. No a ono to išlo nejakým spôsobom, že skús, tak prišlo na to, že brat mi povedal, že počuje, potreboval by som niečo, hej, viacej.
No a tak to išlo, že dobre, ty potrebuješ viacej, ale ja neviem čo. Potrebuješ viacej, ja neviem s tým chodiť. V tom chodí teda. A tak známy Dano mi povedal, že však počúvaj, chceš produkty, chceš toto, chceš nejakú leštičku a toto však, áno, sú nejaké veci, kúpilo sa to, samozrejme manželka ma v tom podporovala a ono od jedného do druhého, cez tretieho, cez nejaké handry a potom toto prešlo k tomu, že som si povedal, že sa tým chcem živiť. A áno, logicky to nikomu nevychádzalo, že ja z pozície manažera si chcem otvoriť detailingové štúdie, kde som neustále špinavý, robím s chemiou, hej. Nikomu to nevychádzalo proste to, čo ťa vyhodili. No nie, ale ja chcem niečo viacej, chcem niečo, čo ma baví. A to bola tá láska k tým čistým autom, hej. Ja stále som mal, aj kvázi sa snažím stále ešte mať to svoje auto čisté. Nie je to tak, že obuvník chodí bosý. Nie je vždy čas na to, áno, priznám sa, ale ako náhle niečo vidím, že už mi to vadí, tak to čistím proste. A idem. Ja som videl tvoje auto, ktoré máš a na ten vek, ktoré to auto má, tak to auto vyzerá veľmi dobre. Neviem, či máš problém povedať, aké to auto je, ale to je biela perla, ja ju volám. To je 1.2 Fabia, jednotková, Haťa Paťa. To je topka. Ja som to kúpil, však poviem cenu, za 300 eur. To je moja láska. Ja keď som to kúpil od známeho, to nemalo ani farbu. Ja hovorím, že svetlo mali šedý zákal. Mm-hmm. To proste tam to nič. Jak kahanček so svetlom tam chodil. Hej, že nezmysel. Ale kúpil som to pre zákazníkov a hlavne aj pre seba na zimu. A keď som tomu autu dal trošku lásky, vtedy som pochopil, že hoci mi niekto povie, na takom aute chodíš a ešte tam máš polep a sa nehanbíš, no áno, ešte tam je momentálne na pravo hrdza. Ono to vyzerá hnusne. Ale všetko, ja hovorím, všetko chce čas, čiže aj tú hrdzu spravím. Ale z toho auta, čo prišlo, tak ja si myslím, že to je jediná Fabia, možno na Slovensku, ktorá má na sebe keramiku aj vyleštená. Ako to, že to je nezmysel. Keď to umiem, je to biele, zase je to biele. A ja som tomu vdýchol nový život. A práve pre mňa je aj to poslanie mojej garáže, že vdýchnuť tým autom druhý život. Čiže to je moje auto, hej. 1.2 Fabia jednotková. Áno, a ešte tak na dotaz to, že to auto jazdí bežne v premávke, nie je odparkované niekde v garáži, ale proste jazdíš na tom každý deň. Hej, akože teraz už jazdím na skútri, však už je sezóna, tak ja už mám rád skútre a mám rád dve kolesa, ale v podstate včera ešte mi to len vrátil zákazník, ktorý to mal 3 dní, lebo som mu robil auto, tam mal takú veľkú kompletku, ale ono non-stop. Hej, samozrejme trošku doliať olej, preto jazdou treba, lebo však to má nejaký vek. A tam si myslím, že ani nejakú bežnú výmenu oleja asi netreba robiť, lebo pri tých autách sa to dolieva pravidelne. Ale hej, ono to v kuse ide proste, to je super, takže ja ale je to dobrá reklama pre teba. Tým, že také staré auto dokážeš oživiť a môžeš ukázať, že aj na tých starých autách sa to dá ešte urobiť. Nemusí to byť funkčné nové auto alebo 3-5 ročné auto, ale aj starý lak sa dá dať dokopy a to auto vyzerá potom, možno nie zo showroomu, ale vyzerá veľmi dobre. Tak ono niečo má odžité, hej. Kebyže to chcem fakt dávať dokopy, tak pre mňa už by to nebolo rentabilné, čo sa týka objednávok, hej, lebo ich mám dosť. Ale snažil som sa z toho auta za ten čas, čo som tomu venoval vyťahnuť maximum, aby som sa za to nehanbil, keď si do toho sadnem. Aby ten človek, keď uvidí ten polep a vtedy si povie, ty kokos, toto je šumný motor. To proste takto má byť, hej, je to Fabia, má to, ja neviem, čo to má 14, 13, a ja ani neviem, hej, ale proste i tak to vyzerá šumne. Ten názov je vymekaný a mne sa veľmi páči. Aké boli tvoje začiatky s profi naradím? Mal si hneď do začiatku, si vedel, tak si spomínal, že si dostával nejaké darčeky alebo možno od niekoho do daru, že dostal si nejaké produkty a takto to bolo aj s profi naradím, alebo postupne si sa to zarábal, alebo si povedal, že nebudem tak robiť, pokiaľ nebudem mať nejaké kvalitné naradie. No ono to je takto. Pokiaľ som to robil len ako hobby, tak ja som v podstate mal aj kvázi od manželky podporu, že mi kúpila prvú leštičku. Ale ono, keď tá prišla leštička, tak bol kufrík, otvoril som a si hovorím, že to také vky, to na čo je? To a s tým čo? A tu
tam píše nejaký kmit a tu nejaké čísla, hovorím, však nejaké hlúposti, že však potrebujem leštičku. A tak mi ten známy povedal, však, ale tu máš, vieš, taký kotúč, taký, toto je na to, toto je také, hej, že toto je excenter, toto je rotáčka. A mne to čo hovoril, však mám leštičku, tam mám, však toľko stále, však kvantum peniazy, však to musí vyleštiť to auto. Čiže ja som vtedy ešte nevedel nič a reálne odkedy som ju mal, možno rok, tak ja som si stihol preleštiť iba jedno auto, hej, že svoje. A tak som si myslel, že wow, paráda, ja som si preleštil auto. No, bolo to na prd. Keď som to vyleštil, chvála Bohu, že bolo biele, že to nebolo tak vidno. Ale ja som nemal v podstate nejakú skúsenosť s tým, že čo to je. Hoci som mal kvázi už to profi na rade, ja s tými vecami robím dodnes, hej. Hoci už som tie leštičky opravoval, lebo pre mňa to je taká srdcovka. Dostal som to ako dar a ja s tým chcem robiť, pokiaľ sa to bude dať. Je to pre mňa fakt proste taká moja vec, že je to špinavé, je to zničené, tu je kábel, tu toto, ale si poviem, že viacej teda, aj teraz, keď som leštil, už sa tak dymí z toho a si poviem, nie, kľud, oddychni, vytrímeš. Je to v pohode, čiže... Takže si vážiš to, že si to dostal ako jak impuls a že to bolo od tvojej manželky, takže je to dobrá spomienka a doteraz to funguje. Hej, ono je to také, že si to človek váži. Akože pokiaľ, že som si neotvoril garáž, úprimne poviem, veľa vecí som si nevážil. Lebo ja som bol manažer a však to píplo na účte a to išlo, akože staral som sa, ale pokiaľ som nezačal robiť sám na seba, ja som si neuvedomal tú hodnotu. Aj tú leštičku som hodil do pivnice, však si tam aj handry. Teraz však ja mám drahší prášok na handry ako na svoje oblečenie, niekoľkonásobne. Ja si kúpim hoci čo na prádlo, ale tam pol litra 50 eur, však to musí byť, však to sú handry. Čiže ono to teraz funguje úplne ináč. Ako dlho to robíš? Keď to môžeš povedať tak, že od tej doby už sa venujem tomu profesionálne. Že mal si nejakú garáž, za ktorú si platil a tam si robil svoje prvé auto. Kedy to začalo? Nebolo z toho už len hobby. Stále poviem ja, že nie som profík. Profík možno budem o 10-15 rokov, lebo fakt nazvať sa teraz profesionálom je dosť trúfale, ale som človek, ktorý vie ako na to. Ja si myslím, že síce mám garáž a viem veľa vecí vyriešiť, viem vyleštiť lak, prebrusiť, viem tie škrabance odstrániť, pokiaľ to ide, ale nepovažujem sa za profíka. Ale v podstate nejaké 3-4 roky sú tak, čo sa tomu venujem intenzívnejšie, ale že takže na dennej báze to je posledný rok a pol, hej. Ale to zase odrobím denne nejakých 10-12 hodín. A väčšinou robím 7 dní v týždni, hej. Čiže tam za posledný rok a pol mi prešlo kvantum aut cez ruky a s rôznymi problémami. Či interiér, exteriér. Hovoríš, že nie si profík, ale ja keď som bol u teba v kancelárii, alebo tam, kde robíš ten detailing, tak ja som na stene videl asi 7 obrazov, kde si mal certifikáty a odborné školenia, ktoré ti pomáhajú sa stať tým profíkom. Takže možno nie si takým profíkom, jak chceš byť, ale podľa za mňa si určite odborníkom v tejto oblasti. Každý má na to iný pohľad. Ja si myslím, že kebyže tam budem mať možno 40 certifikátov, aj tak si poviem, že nie som profík, lebo mám na to stále iný pohľad. Hej. To, čo som nevedel pred rokom a pol a teraz už viem, pred rokom a pol to bolo pre mňa, že budem profík. Teraz to je pre mňa, že som stále na začiatku, lebo ja stále idem do hĺbky. Čiže za mňa to je kvázi neustále vzdelávanie. Ja často počúvam podcasty, videá, všetko možné, hej, popri robote, tam sa nedá byť v tichu, hej, však to všetko hučí, neviem čo. Čiže možno teraz poviem, že budem profík o 50 rokov, ale o 10 rokov si poviem, že aj tak by som chcel vedieť ešte niečo viacej. Tak ono to je stále, máš sa kde posúvať, ale už si v tej danej oblasti odborníkom a čím viac toho vieš, tak ty si zistil, že tým toho menej vieš, takže to je asi tak. Hej, je to tak, že stále mám pocit, že som kvázi amatér, hoci viem vyriešiť niektoré problémy, čo by som fakt pár mesiacov dozadu nevedel vyriešiť, ale preto si nedovolím ja trúfať, povedať, že som profík, som taký, nie, proste ja viem, ale vzdelávam sa a stále idem a ono každé auto mi priniesie novú skúsenosť, lebo môžem mať 2 Škodovky, ten istý model
ale každá Škodovka a jej lak sa môže správať ináč. Hej? Poďme sa porozprávať o to, ako sa starať o auto v zime a v lete. Začneme to zimou, keď je zima pre auto očistec. Čo je horšie, mráz, kamienky alebo posypová soľ? Čo z toho je také, že fakt segera na to auto? Čo z toho? Z môjho pohľadu všetko. A to poviem jednoducho. Hej. Soľ, zlo. Kamienky, zlo. Mráz, keď napadá sneh a človek to šúcha tou škrábkou, lebo som si kúpil v Tesku škrábku, asi Tesco som nemal povedať, pardon, ale keď si kúpim hoci kde nejakú škrábku za 2-3 a rýpem ten lak a rýpem a potom po zime si povedať, a to z čoho? Však to iba škrábka. Áno, iba škrábka, hej. To sú všetko zlé veci. Lebo to auto, ja viem, bod A, bod B. Veľa ľudí to tak má. Ale každý to chce na konci dňa predať čo najlepšie. A chce, aby bolo pekné. Čiže všetky tie veci sú zlé. Či z krátkodobého hľadiska, lebo dobre, škrabance si spravím, dá sa preleštiť, dá sa to. Soľ nechám tak, neumiem, nedekontaminujem lak, hnie to auto. Kamienky, otrepem mi kapotu, naráznik dobre, naráznik plast, naráznik nehrdzavie. Kapota hrdzavie. Ale že na narazníku ti obije lak a už to máš vyriešené. No, dám lakovať a nie je to taká položka, ako keď mi začne hrdzavieť kapota a už tam sú iné pálky ako za naráznik. Hej. Čiže tam je veľa faktorov, čo sa týka leto, zima a tieto veci. Takže ani mráz, ani soľ, ani kamienky človek neovplyvní. Tam ide o to, ako sa človek o to auto stará. Existuje nejaká zimná ochrana, ktorú odporúčaš pred zimou naniesť na auto? Možno, že to nezabráni úplne tým najväčším škodám, ale aby to auto prežilo tú zimu v pohode a na jar, keď vyjde slnko, že by to vyzeralo dobre. Za mňa je super dvakrát dekontaminovať auto. Hej. Poriadne umyť, dekontaminovať. Naletová hrdza, soľ, asfalt, živica, všetky nečistoty. To je taký štandard u mňa, čo si myslím, že je cenovo aj dostupné pre ľudí. Či buď chodia ku mne, ku iným, alebo si to robia sami. Je to dôležité. Ja samozrejme, že tým, že to viem robiť, tak ja si častejšie tie auta dekontaminujem, lebo proste soľ a zima je veľmi škodlivá pre auto. A potom áno, príde človek, no to neviete, prečo mi to hrdzavie? No, viem prečo. Proste to sú zažraté špiny. Ale čo odporúčam ja, je množstvo ochran. Či vosk, keramika, keramické sealanty, tekutý vosk, hej. Tam každý jeden produkt má určitú dobu, ktorú to vie nejakú ochraniť, hej. Samozrejme, to, čo je na papieri, nie je realita. Budeme úprimní, hej. Ale tam je množstvo možností, ktorými si vie človek akože ochrániť to auto, ako ho čistiť, ale záleží to od toho, koľko človek chce do toho investovať. OK. Čo na leto? Je pravda, že ten hmyz a ten vtáčí trus dokážu ten lak poškodiť? Že má to takú silu, že to zničí ten lak? Na 100%, hej. Mám skúsenosti a v podstate tým aj čo robím, tak môžete si nahádzať na auto neviem čo, ale pokiaľ vy necháte, lebo zo skúseností poviem, príde pán, mám tu živicu, ako ju máte dlho? 2 roky. Dobre, tak už viem, že to už nie je veľmi dobré, ale tam už záleží aj od tých lákov, od značiek, od rokov výroby, hej. Čiže to nie každý lák sa správa ináč. Ale ten vtáčí trus, živica, oni sú extrémne agresívne. Múšky. Človek prejde 5, 6, 7 tisíc kilometrov, neumie to 3 mesiace a potom mi to splachnete. Ja dám prostriedok, nepoužívam napríklad lacnú chemiu, hej. Mám fakt overené značky, a ktoré, nehovorím, že všetko drahé je dobré, preto mám nejaké, akože groje u mňa Koch, to je super značka, super. Keramiky mám inú značku, napríklad na Ziol, a ešte, keď tak môžem povedať, použijem aj K2 niektoré veci, lebo fakt sa mi osvedčili a sú cenovo dostupnejšie. Ale môžem dať niekedy na auto, čo chcem, keď raz tá mucha je vžratá, keď je človek 180 po diaľnici
a roztrepe tú muchu, neumie to 2 mesiace, no čo urobím? Nič, len proste to potrebujeme preleštiť. A tak sa ľudia divia, že ako to, že ti to neišlo dole, lebo ja som pol roka dozadu skúšal a som viete dal blízko vápku. Áno, vy ste si dali blízko vápku. Máte šťastie, že vám neodletel lak, hej, napríklad. Ja to urobiť nemôžem, je to na moju zodpovednosť. Čiže tam už je toľko veľa faktorov, čo si ľudia možno neuvedomujú, že čo ku mne príde, a to sa stretávam s tým, že na samoobslužný potrhalo mi tesnenie, lebo mal som tam niečo a blízko. Ako však tie auta nie sú večné. Ani ten materiál nie je večný. A tie nové auta, oni, no bohužiaľ, koľko stoja, oni nie sú kvalitné. Ja som mal raz taký prípad, išli sme s rodinou na dovolenku k mori a na zadnom kufri som mal pozostatok z tlačového trusu a bolo veľmi teplo, čierne auto, palilo na to 2 týždne v kuse a po 2 týždňoch som prišiel a už sa to nikdy nedalo. To bol vypálený, vyžatý lak úplne až do farby, by som povedal. No tam je potrebné v podstate, kvázi ja to robím tak, že si premerám ten lak meráčkou a prebrúsim, keď je to možné. Bolo cítiť na prst, taká machuľa bola, že s prstom si cítil, že to je také vrúbkované, že to je niečo už fakt, že poškodené. Niečo sa dá prebrúsiť a niečo nie, hej. Tam už ide o tie hodnoty láku, ktoré sú na danom dieli, lebo každý diel má inú hodnotu láku, každá značka má inú hodnotu láku a každý rok výrobí má inú hodnotu láku. To, hej, treba spomenúť. Čiže pri nových autách sa došetri, čiže mne sa napríklad, keď môžem tak len povedať, stáva, že príde 2-3-ročný nepoviem značku auto, kvázi bežné. Za mňa bežné auto nie je za 30 000, keď niekto povie, že to ja mám bežné auto, tak 30 báby, super. Ale mám škrabanec. Premerám lak a poviem, že tam máte toľko mikronov, že neviem, nedá sa. Ja sa prebrúsim, ale skúste, poviem, dobre, však stojte, ale ja sa prebrúsim, bude to treba lakovať. Za mňa to nechajte tak. No a tak keď povie, že nie, skúste, niečo sa stiahne, ste s tým spokojní, alebo ideme úplne na hranu, ale hneď vtedy poviem, čo najviac stiahnem. Ale ako náhle sa objaví taký ešte jeden škrabanec, tam už ani keby ste prišli ku neviem komu, tam už nemá čo preprúsiť. Tam už iba čisto lakovanie. Hej. Takže tam je veľa faktorov. Ale ten vtáčí trús, no živica, to je také, že... A čo je ešte super, nie že super, ale veľakrát sa s tým stretávam a to ja nechcem ani nejak ľudí takže vysmievať, oni o tom nevedia. Prídu, že mal som trús na kapote. Ja mám, že áno. A hneď vtedy poviem kuchynská a tá drapáva časť, nie? Jak viete, len počúvajte. To už viem, ja už viem, čo tam bude. Nebojte sa, dá sa to. Dobre, bo viete, ja som tak šúchal, tak fajne išlo, že ale ono to išlo aj s lákom. Takže, ale ja im to nemám za zle, lebo im to nikto v živote nepovedal, že takto sa to nerobí. Komu by si odporúčil normálne umývačku s kefami a koho by si tam ani neposlal proste, že tam to auto vôbec nemá čo robiť? No, umývačku s kefami ja by som neodporúčal buď každému, alebo nikomu. A to poviem kvôli čomu. Kefy sú super. Jemný vlas, oni sú výborné. Ale tam ide o to, že tie kefy nikto nečistí po tom umývaní toho auta. Čiže oni hoci sú jemnúčke a sú fakt super na to umývanie, ale tým, že tam chodia špinavé auta, alebo to, keď ideme na tú samoobslužnú, hej, a je tam tá kefa. Ja si šúcham kolesa, hej, no však hodím, hej. Človek druhý zoberie a idem po láku a si hovorím, bože, jak to fajne ide, však to tak čistí. Však ono to čistí, ale ono ti to škrabe auto. Čiže ono tie kefy sú dobre, ale tým, že sa to nečistí, tak sú zároveň tak zlé, že ono to brutálne ničí lak auta. Ale že brutálne. A dobre, pri bielých, sivých autách to nie je tak vidno. Ale keď príde čierne auto a chodí na kefy, je to hrozné. Samozrejme, na každé auto je kupec. Stále ho predá. Ale ten lak je tak zničený a zrýpaný, že je to dosť zlé. Lebo je to zlé, hej. Ale akože ja neodsudzujem tie kefy, však aj manželka moja sem tam pôjde na kefy, čo aj keď mi povie, že ja som bola na kefách, hovorím, dobre, super, ďakujem ti krásne, lebo ja nemám garáž. A
a keď vidím ten lak, hovorím, dobre, tak nie, že by som to umiel za hodinku, ale budem to robiť ďalších 8 hodín, lebo to treba prelešiť, bo na to nemôžem proste pozrieť a tu máme biele auto. Hovorím, no tak keď si chcel, tak na tie kefy. A to nemôže tam chodiť potom párkrát do roka, lebo keď v kuse budeš leštiť, tak už tam nebude žiadny lak. No tak to už len je otázka času, kedy sa to zakáže a už potom len po večeroch sa to bude umývať. Sú moderné penové kefy naozaj nejaké šetrné, alebo je to len taký marketing, že proste aby nalákali tých ľudí na tej umývárky, ktoré sú pre každého a pre nikoho, jak si povedal? Starostlivosť o tie kefy, hej. To je všetko o starostlivosti. To aj napríklad ja, keď umývam. Ja môžem byť detailingové štúdio, pokiaľ používam jednu húbku pol roka. A rýpem tým lak. Ale pokiaľ si pravidelne mením tú húbku, čistím vedro a fakt mám čisto, tak je to tiež rozdiel. Hej? Lebo môžem sa nazývať, že ja som detailingové štúdio, ale tú istú vodu použijem na 10 aut. A výsledok je rovnaký, jak tie kefy. Poďme sa povenovať trošku poďme sa povenovať ochrane laku. Tá keramika je nejaký nepreselný štít, alebo to je niečo, čo stojí veľa peňazí a nemáš takú hodnotu, za koľko som to kúpil? Marketing a keramika nestojí veľa. Čiže áno, ročné, 2-3-ročné, oni nestoja tak veľa. Samozrejme, keď mám kúpiť 5-ročnú a tá vodička, alebo 9-ročnú stojí 400-500 eur samotná vodička, áno, je to drahé, ale tam aspoň ja nepredávam tú službu, keď si niekto dáva keramiku. Je rozdiel. Príjem s novým autom, chcem keramiku, a príjem s používaným autom a chcem keramiku a chcem leštenie. Lebo keď ja by som niekomu povedal, že nové auto urobím, len teraz strelím, hej, tu máš kilo, dám ti keramiku, máš úplne nové auto, strieborné, nemáš tam absolútne žiaden škrabanec, tá keramika nebola drahá. Ale keď niekto príde a má 8-9 ročné auto, má najazdených 200 000, má veľa škrabancov a ja by som povedal, vieš, tá keramika stojí ročná 500 eur, ona nestojí 500 eur. 400 eur ja si zoberiem za to leštenie a prípravu, hej. Ono je chyba to, že my možno predávame nie ten produkt, teda predávame ako, že ten produkt je drahý, ale pričom tam je drahá tá príprava. Lebo ja viem dať na nové auto keramiku za pár hodín, doniesie mi auto o 1, na ďalší deň si to ráno ber. Nech vytvrdne všetko, hej, ale keď mi príde leštenie, ja potrebujem mať 2-3 dní na to od auta, hej, od stavu laku, všetkého. Čiže ja už tam potrebujem mať na tú prípravu. Lebo darmo ja dám keramiku na poškriabaný lak, len to zvýrazní škrabance a efekt nič, hej, lebo to nesadne. A ochráni ma keramika pred kamienkami na diaľnici? Nie. Neochráni. To akože môže byť, že však dobre, ona odpudzuje tú vodu. Auto sa možno menej špiní, ale tiež tam je také, že ako často auto človek umýva. Ku mne chodia ľudia, keď im dávam keramiku, poviem, príďte raz za 3-4 mesiace, už keď uvidíte, že tá keramika nefunguje, lebo aj tá keramika sa zanáša. To je normálne ju vyčistiť. Kyslým šampónom revitalizovať hocičo. Proste vy, keď chcete, aby to fungovalo, buď si kúpte tie produkty, ja im poviem, kúpte si toto. Robte si to, ale keď chcete, aby som to robil ja, však príďte. V pohode. Nemám s tým problém, ale neochráni. Aj folia napríklad. Folia, PPF-ko, super. Ale keď raz chytím šuter, poriadny, do kapoty, mal som skúsenosť, že prišlo auto a tam je podriapaná tá kapota, neochráni nič, hej. Jediná najlepšia ochrana je nejazdiť na aute napríklad, hej. Však dám do garáže, vybavené. Auto je jak nové, ale... Takže na tuningové zrazy a domov pod plachou na vozíku, hej. Áno, hej. To je akože najlepšia ochrana, toto odporúčam, akože super, ale keramika, lebo ľudia to oni vnímajú niektorí ako zázračnú vodičku. Ono to nie je zázračná vodička. My to môžeme predávať ako neviem čo, ale ja napríklad to tak predávať nechcem. Lebo čo je pre mňa napríklad najhoršie? Reklamácia. Viete, mne to nefunguje. Ale pokiaľ ja človeka poučím,
Príďte vtedy, uvidíte, jak sa to správa. A vy nečakajte, že pol roka tam vám budú kvapočky stiekať, hej, ja neviem čo, však keramika tiež dozreje. Najprv sú kvapočky, potom také zluky vody idú dole. Čiže to je tiež rozdiel. Len to treba niekedy prečistiť. Spomenul si PPF ochrannú fóliu. Je to taký najvyššia ochrana, ktorá sa dá na to auto dať? Taká bariéra medzi lakom, kapotou a tým vonkajškom? Myslím, že hej, teda určite hej, tak PPF-ko je najsilnejšie, ja to akože nerobím, ale je to aj samozrejme najdrahšie, ale tam si človek musí uvedomiť, či sa mu to finančne nejako platí. Lebo celopolepy sú drahé, hej. Akože skúsenosť je taká, že predok má PPF-ko, zvyšok keramiku, ale ono sú to už veľké peniaze, hej. Tam akože sa nebavíme do tisícky, hej, ani predok. A celopolep to sú tisícky eur. Čiže tam človek musí uvedomiť, že či sa mu to oplatí, alebo čo. Ale tiež sa môže stať hocičo a aj to PPF-ko sa môže rozbiť. Ako sa starať o také auto, ktoré má PPF fóliu? Môžem s tým ísť na bezdotykovú umývarku a striekať na to tou pišťalou, alebo je to len čisto už keď tam mám tú fóliu len na ručné umývanie u teba alebo niekde inde? Tak ja už keď človek má peniaze na to si dať na to auto PPF-ko, tak ja by som dával klasiku. Aspoň čo mám skúsenosti s tými ľuďmi, čo to majú, tak chodia na samoobslužné. Samozrejme kefu to nedru, ale áno, PPF-ko vie samoregenerovať. Vie, ale na kefy by som to asi ja nedával, lebo stále tam môže byť riziko, stále tam môže byť neviem aký kameň v tej kefe a to už je za mňa také, že moc trošku. Lebo už keď raz mám tak rád svoje auto, že si na to dám PPF-ko, tak proste zo skúsenosti viem, že ten človek si to neumýva sám, ale to dáva umývať, hej. Poviem to takto. Čítal som jeden článok a tam sa jeden typek chválil tým, že mal škrabance na PPF folii a zalial to horúcou vodou a tá folia nejak sa stelila sama, že sa keby opravila. Je to možné, alebo to bol nejaký taký vtip? Akože tie folie majú samoregeneračné schopnosti, čiže toto nie je vtip. Aj keď je auto podľa mňa na slnko, fakt, že v lete 40 stupňov tam na ňo práži, hej, čierne auto, čiže ona sa vie zoceliť. Čiže folie sú v tomto za mňa trošku taký, že zázračný produkt. Mm-hmm. Oni sú super, ale hovorím, nie je to také, že keď si človek povie, že mám fóliu, ale v živote sa mi nič nemôže stať na tom aute. Môže hocičo. Fólia tiež môže byť horšie nalepená, môže sa odlupovať, môže to človek napríklad vlastným umývaním poškodiť. Na hráne, hej, dám blízko vápku. Stáva sa. Hocičo, hej. A potom príde to reklamovať ku chalanom, že ste mi dali, ale sa to odlupuje, no ale oni už vedia, hej, že prečo, no však tu je hrana a jak ste, tá som tak urobil, hej. To je toto isté, čo prídu ku mne, tá som tak podriapal, hej, no tak asi prečo. Mal som jeden prípad poleštení, reklamácia. Mám slniečka. Vyleštil som to. Zadarmo, hej. Prišiel druhýkrát. Zás, nervózny, volá, zase mám, viete, a to vy tam dáte nejaký vosk a toto, hovorím. A ja už som bol z toho hotový, hovorím, že jak? Však akože do prčic, však ja robím svoju robotu poctivo. A tak som povedal, že doneste mi handri húbku. Už som bol nervózny. Prišiel a vtedy ja som umyl auto a zobral som tie handry, čo mal, pod svetlom som ich preleštil a tak som utrel handru, on mi povedal, že jak to umýva. Viem škrabance, viem, dobre, zase som to vyleštil, zavolal som ho a tak že pozrejte, tu je normálne, tak baterko som svietil čisté, viem, že hej, zobral som handru, viem, poškrebané, to nie je možné. Viem, však teraz ste to videli, jak to nie je možné. No dobre, to som asi zrobil ja a ste leštili celé auto, viem, počúvate tretíkrát, viem, že vy ste normálni. Ako fakt to bola taká skúsenosť, ale ani on o tom nevedel, však nechcel zle tomu autu, ale ja som tiež bol taký, že v pomykove a to je aj pri tých fóliách. Proste človek si myslí, že tá fólia je boh, proste, že ju človek nezlomí. No jasné, že nie. Keď poviem na samoobslužu a tam natrefem ten tlak, však ja taký tlak v garáži nemám na vápke, však to je riziko, hej. Čiže to tam natrepu a idú. A čo potom s fóliou má nejakú životnosť?
A keď tá životnosť skončí, alebo tesne pred koncom životnosti tie folie, ju treba odstrániť, alebo proste má nejaké už také známky za sebou konca života, čo s ňou potom ďalej? Ja som iba raz dával fóliu dole po životnosti, lebo ona už bola zožltnutá, bola aj popraská, tak som si povedal vtedy, že už v živote to nechcem robiť. Kapota a narazník 8 hodín roboty a to tak či tak. Vriať sa voda, nahrievať všetko dole po kúskoch, ostalo lepidlo, odstraňovať lepidlo, brúsiť kapotu, leštiť, čiže tam človek tiež si musí uvedomiť, že aj pri keramike. Ročná keramika neznamená, že 33. dám keramiku a 33. rok mi končí. Hej? Tam je veľa faktorov. A to isté fólia, že o 10 rokov, tak presne 10 rokov to musí vydržať. To nevydrží proste, už tam človek vidí. A keď to skôr dá dole, tým lepšie. Hej? Takže to je, lebo ľudia to vnímajú, takže poviem tá ročná. No tá rok. Ale za rok, keď urobím 50 000 kilometrov, alebo 40, však akože kvantum, hej, to si dajte 4 ročné. A to je aj pri folii, hej. Keď chodí a zrazu si povie, že mala byť 8, ale som to nechal 10 rokov, 11, ale to však aj tak nejaký ten, to je keď je s výrobkami. On tak minimálna doba trvanlivosti je vtedy, ale však neotvoril som ten jogurt. Však aj o týždeň bude dobrý, no tak je to takisto. Leštenie svetiel, robíš to aj ty vo svojom štúdiu, alebo tejto aktivite sa ty nevenuješ? Hej, leštenie svetiel robím. Akože toto mám celkom rád. To je taká, no zase závisí to od modelu auta, že aké je, lebo keď mi tam príde nejaká Honda, ktorá má kadejaké tie vyčnielky a človek sa chytá tak za hlavu, že jak to mám spraviť, takže to je trošku problém, ale hej, vybrúsim, vyleštím, ochraním a ide to dať ďalej. Len tam sú tiež také tie predstavy, lebo niekedy príde, ja to volám, že šedý zákal. Mm-hmm. To svetlo má šedý zákal a ja nevidím, čo je z vnútornej strany. Ono sa to v podstate fakt vybrúsi, zvonku je to čisté, ale tiež znútra tam môže byť niečo od žierovky, alebo je zlé plexi, že nejaká chyba. Tak tiež povedať, že viete, my sme si mysleli, ale ja vám riešim ten exteriér, nie to vnútro. Na to sú už úplne iné firmy a úplne iné ceny, keď chcete dávať akože aj to vnútro dokopy. To zrkadlo vo vnútri. Hej, tam už to je tiež také, že stretol som sa aj s tým a akože mňa to mrzí, lebo keď príde človek, ja mu chcem pomôcť a chcem to urobiť čo najlepšie, ale keď to raz je nejak znútra, tak čo s tým spravím, hej? To ja nebudem teraz rozoberať a tápať v tom, lebo ja sa napríklad nikdy nepúšťam do veci, že tak skúsim. No tak skúšať môžem pri bytovke alebo niekde, ale tam už keď za mnou chodia ľudia, tak oni chcú odpoveď. A ja častokrát odporúčam tých ľudí, choďte tu. Tam sa vám o toto postarajú. Hej, však vám robia to lepšie ako ja. Choďte tam pokojne. A dajú vám ešte lepší termín ako ja. Takže neodporúčaš, že leštiť svetlo zubnou pastou, jak na internete, na YouTube a tak ďalej. Že ako však môžeme, že to je v pohode frajerina, ale neviem, no akože internet je v tom, je super. Vieme tam čerpať veľa informácií. ChatGPT povie strašne veľa. Ale ja zo skúsenosti viem, ako niekto povie, že musí sa dobre pýtať. Ja som sa dobre pýtal a na veľa vecí mi z toho, čo ja viem na 100%, lebo napríklad v leštení, a nechcem, že by to nejak vyznelo arogantne, v leštení si na 100% verím. A verím si v tom asi najviac v živote, ako keby, že lepšie, ak šoferujem auto. Tam ma, dá sa povedať, že nič neprekvápi. Fakt, v tom som doma. Mm-hmm. Ale tu pasta, tu tamto, hej, ono sú to také proste, to sú presne tie veci, ako keď mám exkrementy a to hĺbkou si prejdem, lebo som myslel, že lepšie zaberie tá drsnejšia časť, hej. Skôr vyčistím, nie? No, skôr vyčistím, ušetrím čas a najlepšie, keď to auto ani nie je umyté, lebo čo je najčastejšie? Príde auto na obliadku, čierne, zaprašené a viete, tu mám škrabanec a máte ďalšie škrabance. Jak to? Však máte zaprašené auto a vy rypete tým prachom, však viete, čo je prach? Aha. To mi nedoplo. Že nemám im to za zlo, lebo im to nikto v živote nevysvetlil. Že
že to nemajú robiť. Teraz mi napadla jedna myšlienka, alebo čo mi hovoril môj známy. Jeho otco už bol v takom staršom veku a keď si pamätáš, niekedy také škrabky sú na ľad, na jednej strane majú plast a na druhej strane taký kov, taký plech. A on s tou kovovou časťou mu dával dole ľad zo zadného okna na golfe. V tej dobe to bol 6-kový golf a nebol to bolo možno 6-7 rokov dozadu. A on mu zrýpal celé okno. Nie že lak, ale celé okno bolo zrýpané, a keď by si zobral kameň, aby si pošúchal na polaku. Takže tak ty predtým hovoril, tie nekvalitné prípravky alebo tie škrábky, to je masaker na to auto. Človek musí dávať pozor na tie veci. Ja zase som taký, že môžeme sa baviť o tom, že čo je drahé, čo je lacné. Hej? Niekto povie, že bežné auto, poviem Kia Ceed, hej? Ale Kia Ceed stojí 30 000. Je to bežné auto? No pre niekoho, hej, ale 30 000 je veľa peňazí, hej. Ale ľudia to reálne vnímajú ako bežné auto. A tak sa o to starajú. Však čo tam sítka, no tá idem tu. A si vám kamo, ale však to je kvantum peňazí, však to ti treba splatiť. Koľko si musel zarobiť na to. A tak ide o to, a tak sa o to starajú. Áno, lebo mám škrábku, lebo dobre, ja si dokážem kúpiť auto za 30, ale kúpim si najlacnejšiu škrábku, lebo bola v tom supermarkete alebo v obchode, bo stala 2 eurá, tak ju kúpim. Ale to nikto nepozrie, že jaké to má hrany, čo to je. Jedného zákazníka za celý čas som stretol zo svojej skúsenosti. Ja som leštil auto. Tiež mal sítku. V roku 24 prišiel na prvé umytie za novné auto. 25 prišiel po zime a auto zrýpané. Čo si robil? A mi ukázal. Však som čistil ľad. Tak si zrýpal auto. Vyleštilo sa, prišiel teraz po zime a už pekne. Mám silikonovú, stala síce 25 eur, ale pozri, jak vyzerala. Vyzerá dobre. Venuješ sa aj čisteniu motorového priestoru, alebo toto nechávaš na iných? Nevenujem. Čo je čistenie? Hej? Akože plasty a také veci samozrejme. Spolupracujem s určitým servísom, ktorý niekedy potrebuje vyčistiť ten motorový priestor. Ale to je tak, že auto je odstrojené, je pripravené, lebo za mňa to je riziko čistiť. Nie pri každom aute, hej, to je akože je to individuálne, ale napríklad fakt tie auta u mňa sa točia, kadejaké značky, kadejaký rok výroby. Ja nie som mechanik, nevýznam sa do všetkého. Ale pokiaľ príde, že áno, poviem, dobre, donies, ale nech je toto chránené, oni to odstroja, donesú auto, hej, odstroja, pripravia, vyčistí sa ten motorový priestor. Lebo ja napríklad nemám rád, a to nielen pri čistení motoru, ale aj pri leštení, že viete, to je na vlastnú zodpovednosť. Tak buď to dávaš ku mne a je to na moju zodpovednosť, a nie na vlastnú, keď mi za to platíš, hej. Čiže ja poviem na rovinu, že do toho by som išiel a do toho by som neišiel. Ale plasty a také veci, to nie je problém, len už pri takých tých hĺbkovejších čisteniach motorov tam ja sa úprimne do toho až tak nevýznam. Hej. Ja proste nie som mechanik, ja viem robiť iné veci a to, čo neviem, tak sa netvarím, že viem, ale radšej poviem, že rozmýšľal by som dvakrát, že či áno, či nie. Domáce interiérové čistenie v aute. Vieš, každý doma čistí nejaký ten nábytok, takže nemá s tým nikto problém niečo čistiť v aute. Aké sú tam tvoje skúsenosti? Robí to, nerobí to? Alebo to radšej zveriť odborníkom, jak si ty? Ja sa skôr stretávam s tým, že to je taký paradox. Doma si čistíme byt každý týždeň. Sobota musí byť, hej, ideme toto, koberce, podlaha, všetko. No, nič, to musí byť čisto. Ale auto si dám vyčistiť poriadne raz za pol roka. V aute dýcham ten prach, lebo ho dýcham. Do auta dávam tie deti. A to však aj zo svojej skúsenosti viem, hej, malá, akože ho na extrém narobí ten bordel, lebo narobí ho. Neovplyvním, nemôžem kričať, lebo proste to je zbytočne, hej, čo s tým budem robiť. Ale aj tak necháme tie deti dýchať ten prach, tú špínu.
dobre, čistiť interiér doma je super, starám sa o to auto. Ale tam je, že buď ho čistím, alebo robím to, že ho iba impregnujem, lebo sú tí ľudia, hej, že príde ku mne auto, no leskne sa to tak, jak moje čelo po celom dni, že fakt proste tá fľaky také, ale tí ľudia za to nemôžu, lebo ja som si myslel, že budem dávať ten sprej a ono to bude čistejšie. Pardon, pani, viete, pokiaľ to nevyčistíte, to čistejšie nebude. Čiže je to fajn si to čistiť. Prietieť. No dobre, ja by som vypustil tie vlčené utierky, alebo typom párske veci, dobre, toto kašlíme na to. A dnešná doba je taká, že sú voľne dostupné produkty, ktoré si vie človek kúpiť kvázi za pár eur. A aj keď možno ja vysvetľujem zákazníkom, že produkty na interiér, ono sa vám to zdá, že ten pol liter je drahší. Ale vieš, však vy ten pol liter máte na rok, pre Boha. Však vám to vidí na mesiac 50 centov na čistenie. Čiže ono sa dajú kúpiť produkty, ktoré vyčistia, odmásnia. A keď chcete impregnujte, ale len si kupujte normálne, lebo fakt sa stáva, že viete, ja vlhčené vyťahnem a ja robím toto, ale však vy nevidíte, že to máte fľakáte. A o to sa to potom ťažšie čistí, lebo radšej za mňa nečistí to vôbec, doniesť to ku mne raz za pol roka, to urobím, ja keď tam trepeš každý týždeň niečo a potom to je problém dať dole. A väčšinou ľudí aj tak bere prípravky z domu. Že to nie sú prípravky na auto, ale tie, ktoré používame bežne doma. Ja by som povedal tak, že radšej tam používaj na toto auto jar, alebo neviem čo. Ja keď fakt kúpiš toto vlhčenú, čo má ísť decku na zádok, alebo to bolo univerzálna, neviem, jaká super extra utierka, ktorú človek si nevie ani ruky umyť potom, lebo to je hrozné. Čiže radšej tam daj jar, si to prečistí, odmásni a dovidenia. Za mňa. Vieš mi vyčistiť aj kožu a starať sa o ňu, keď prídem k tebe s koženým interiérom? No, za peniaze v Praze dom. Viem, jasné, že hej. Tak akože to sa čistí pravidelne. Veľa ľudí na to zabúda, lebo prečo si kupujeme kožený interiér, hej? Nevidno fľaky. Jednoduchšia starostlivosť. Ale tiež, hej, vlhčené a idem. Ale zabúdajú na to, že koža má tiež svoju nejakú výdrž. A teraz berme auta, ktoré sú staršie, ako ja mám 12-ročný Superb a ten koža je držiak. Ja ho čistím 3-krát za rok a impregnujem. Mal som 2 týždne dozadu Land Cruiser, presne tak, Toyota Land Cruiser a auto v hodnote desiatok tisíc. Najazd 40 000 mala a tam chýbali kúsky kože. Koža nekvalitná, hej, o to častejšie. Čiže, a tu môže chodiť ku mne aj 7-čkový bavorák a neviem čo. Nie je to tak kvalitné, čiže proste čistiť, impregnovať, aby sa to koža zocelila. A ďalej, dobre, ja to neimpregnujem. Vie sa dať keramika na kožu, hej, je to od ceny. Čiže tam je to od požiadaviek, ale áno, samozrejme, dá sa to, nie že dá sa to, musí sa to čistiť a starať sa o to. Čo si našiel také najbizarnejšie v aute, keď prišlo a mal si tam čistiť interiér? Neviem, či to môžem povedať. Akože za ten čas veľa vecí, hej. Takže čo najbizarnejšie? Akože najčastejšie proste jedlo, hej. Ja si poviem, fajná hranolka. Chcel by som, hej, z mekača. Toto sú také bežné to veci. To asi bežné, hranolky sú také, že určite dosť často. Hranolky, šupky od banána, ohrízky z jablka, cukríky, pera, také veci. Ale hej, boli aj nejaké, asi to nechcem hovoriť, ale boli také veci, ktoré som si povedal, že hopa, tak tu sa žilo v tomto aute. Ale hej, napríklad také, že pleseň a také veci tie sú bežné. Hej. Tomu, keď človek sa raz o auto nestará, ono to ani nevie. Ale je tam, hej. A to človek dýcha. Ponúkaš v šumnom motore aj fotenie auta. Čo to znamená? Je si taký profesionálny fotograf, alebo čomu sa ty venuješ, keď máš detailingové štúdio a aj fotíš auta? Tak zrobím na fotím, nie? Nie, tak ja v podstate nejakých 13 rokov robím aj grafiku a fotím. Akože grafiku robím už iba sebe a fotím už iba sebe. Ako za mladí som si trošku pochodil s týmto, ale tak som to chcel využiť.
ale viem nafotiť aj auta na predaj. V podstate ja si stále aj na tie sociálne siete pripravujem tie fotky a všetko. Samozrejme nie je reálne, aby som každé auto jedno nafotil, hoci sa mi stávalo, takže keď som začal, tak keď som sa stretol so známymi a oni, že ty si fotíš iba drahé auto, ja ti nedám, bo mám obyčajné. Tak som začal pridávať bežné, hej, Octavie a také. To co nejde? Bo už dávaš takého, nie, ale tak vieš, jaké príde, také odfotím a jak stíham. Čiže, ale stále, keď fotím na ten prejazd, tak hovorím tým zákazníkom, že nemám problém nafotiť tak, aby to bolo čo najlepšie, ale berme to tak, že raz ten zákazník príde a nechce mať pocit, že to je iné auto. Takže buďme takí, že realisti, že čo treba trošku schovať, schovajme, ale také tie základné veci, čo sú, že budú vadiť tým ľuďom. Hrdzá, tak? Tak to trošku treba aj ukázať, hej. Nebojte sa, hovorím stále. Na každé auto je kúpec. Proste nezmysly sa predávajú. Aj môj brat niekedy je, takže predal, kúpil toto, kúpil proste nezmyselné auto, čo žralo 25 litrov, no predal to za 3 dní, lebo čo, našiel sa pacient a to kúpil. Takže keď príde ku tebe auto, nefotíš to len na svoje sociálne siete, ale keď ten zákazník chce to auto predať, dá ti ho vyčistiť, vieš ho nafotiť a dať mu tie fotky, že ponúkaš aj takú službu. Jasné, že akože napríklad na svojej sociálnej siete ja si urobím možno 5-6 fotiek. Už keď chce on, tak sa to fotí trošku detailnejšie, ináč viacej fotiek. Čiže, lebo mne stačí 5-6, aj tak mám skúsenosť, že môžem dať hociaké auto, neviem čo, aj tak ľudí to reálne nezaujíma, len im to tam ukazuje. Ale už keď to je pre zákazníka, tak sa fotí detailnejšie aj ten interiér, či je niečo poškodené, nepoškodené, karoséria zvonku, kolesa a tak ďalej a tak ďalej. Tam je viacej fotiek podľa toho. Mám to tiež podľa balíčku rozdelené, že koľko fotiek chce. A ja im tiež odporúčam, že najviac nie je vždy najviac, hej. Urobme toľko, to vám stačí za takú cenu a vybavené. Ľudsky proste, tak ľuďom radím, hej, takže... Stal sa ti nejaký taký detailingový horor, že proste si zobral auto a potom si mal z toho hlavu smutku, že to asi nebola dobrá akcia na to auto? Hej, začiatky boli ťažké. Manželka si so mnou v začiatku prežila veľa. Hej, to čistá depresia bola doma. Zoberie človek drahé auto, má brúsiť lak, hoci má školenie, je pri ňom človek, nepodarí sa dať, čo tápa v tom, hej. To boli začiatky. Ale teraz už to tak nevnímam, lebo tým, že už mám dosť odrobené, tak viem, že na každý problém je riešenie. Ale zase ja som taký, že sa aj veľa radím. Keď fakt niečo neviem, tak ja sa proste spýtam. Za mňa to nie je hanba, hej, nikomu zavolať. Nevieš mi poradiť, čo by si urobil, ako by si to urobil. Hovorím, čo sa týka láku, tam zase ani nie, tam už som s tým OK, tam si myslím, že málo čo by ma vedelo prekvapiť, ale, lebo to viem hneď povedať, dá sa, nedá sa, ale v interiéri vie prekvapiť niečo také, že seknem sa v tých termínoch, že čo najhoršie, nemám auto špinavé, nie je dobre, keď ste ho mielo, čo teraz, hej, príde koniec, hej, blúd, no. Šalenstvo. Fúknem rotátorom, kebyže mám alergiu na prach, ja tam nemôžem robiť. Však to akože koniec, hej. Príjem domov, oči červené, no a to čo, kde si bol? Tade som bol v robote, nie? Stáva sa to, ale začiatky boli extrémne ťažké, lebo fakt človek nemá skúsenosť s každým autom, lebo nemá. A aj ten interiér vie častokrát prekvápiť, lebo keď niekto povie, že je po deťoch, ja viem presne, čo mám čakať a ja som vtedy spokojný. Okopané sedačky, prahy, chrumky, jedlo medzi sedačkami, hovorím, presne viem. Ale keď mi povie, že vylel sa mi olej, no hovorím, problém. Teraz vylel sa mi benzín, hovorím, ešte väčší problém. Čiže to sú také veci, že na ktoré sa človek reálne nevie pripraviť, hej? Lebo nevie, kde to je, čo má rozoberať, jak má rozoberať, či to človek chce zaplatiť. To sú také ťažšie veci. Aká je tvoja skúsenosť, že kvalitný detailing a dobré fotky reálne zdvihnú cenu auta aj o stovky eur? Že príde ku tebe ten človek a povie, že chcem ho predať, ale má nejakú možno predstavu a keď ho vidí už urobené, tak si myslím, tak asi by sme mohli dvihnúť nejakú tú cenu, lebo to asi vyzerá lepšie, ako je to myslel. Kebyže žijem z emócií ľudí,
Joj, tak nie také auto by tu parkovalo. Hej, to je super. Ja keď auto už fakt, že sa vylešti, čo už má niečo za sebou, je to super. Ale pred predajom, keď sa fakt to auto dáva dokopy, a to nie, že len pred predajom, ale ono samozrejme to hĺbkové čistenie dvíha tú cenu, lebo keď raz človek kupujúci sadne do toho auta, je vyvoňané, je čisté, tie plasty sú fakt krásne, ako nové, pokiaľ to auto, že nie je zničené, hej, lebo stáva sa, že mám zrypané plasty, viete to opraviť? Ste zrypali plasty. Jak? Možno sú na to firmy, hej, v pohode, ale tiež kto to zaplatí? Neoplatí sa to robiť. Ale keď niekto povie, že fakt, že chcem aj to, stalo sa mi to, že dalo sa vyleštiť auto pred predajom na kompletku a tak prišli, že to je to auto, a že hej, my ho nechceme predávať, my sme nevedeli, že to môže byť tak pekné. Tak akože, môže, prečo by nie? A plánuješ investovať do nových technológií v svojom šumnom motore, alebo zostávaš tak, jak si na nejaký čas? Momentálne robím s tým, čo mám, ale tiež to beriem tak, že viem, že sú rôzne technológie, ale ja som v tom opatrný. Ja tiež potrebujem dozrieť na niektoré veci a tým, že ja to, čo mám predať, a to robím aj s produktami, s ktorými robím, najprv si všetko skúšam. Preto nemám 20 značiek a to, čo nájdeme, niekde asi neobjednávam, ale to potrebujem vyskúšané. Čiže som tomu otvorený, ale musím to mať odskúšané. A samozrejme je to otázka peniazy, či si to viem dovoliť a či sú ochotní to ľudia zaplatiť. To je dôležité. Lebo ja môžem mať, neviem, ultra, neviem čo, ale keď človek povie, že za to nezaplatí, tak môžem to mať, hej. Podľa toho, jak hovoríš, vidím, že ťa tvoja práca baví, vzdelávaš sa v tejto veci. A kde vidíš svoju firmu o 5 rokov? Chceš byť stále sám a venovať sa tomu tak, jak teraz, alebo plánuješ rozšíriť a mať zamestnancov? No túto otázku dostávam často, keďže robím veľa. Jasné, o 5 rokov chcem byť väčší, chcem ponúkať iné služby. Nehovorím, že by som možno nejak rozširoval tú ponuku alebo niečo, ale chcem v tom byť ešte lepší. Ešte lepší a áno, keď nájdem spoľahlivých ľudí, tak hej, ale zatiaľ som taký, že ja k autu nepustím žiadneho človeka a to môže byť napríklad FABia za 2-3 tisíc eur. Pre mňa to je 2-3 tisíc eur, hej. Čiže ja sa toho momentálne obávam, že keď niekto čo urobí s tým autom a tak, no mám rešpekt. Nehovorím, že raz nie, ale momentálne som taký, že aj keď brat príde pozrieť niekedy, keď čistím auto alebo niečo, hovorím, počuj, nedotýkaj sa, ticho. Keď to poškrabem ja, nie ty, hej? Takže dovidenia. A na záver, Lukáš, ak by si mal dať jednu radu majiteľovi auta, aby mu ostalo čo najdlhšie šumné, čo by to bolo? Jazdiť s ním. Klasika. Nie, no tak však starať sa o to auto, akože ja dostávam otázky také, že či je dobrý tekutý vosk na tých umývárkach samoobslužných, alebo či je toto dobré. A stále je lepšie dať niečo ako nič. Čiže milom sa o to auto normálne starajte a nezrýbte si ho. A aj chodia aj po leštení a sa pýtajú, že čo s tým autom. Ja im všetko vysvetlím, ako sa starať, ako na tých samoobslužných to majú robiť. Hoci už som tam nebol hej dlho, ale hovorím, viete, urobte toto. Ja im to vysvetlím. Ja nepotrebujem, že by ste tu chodili každé 2 týždne, akože keď chcete, tak znaroč vás privítam, hej, super, milujem peniaze. Ale hovorím ľudsky, robte toto, robte tak, robte hen tak a bude to v pohode. Hovorím, vy pri čiernom aute napríklad sa mikroškrabancom asi v živote nevyhnete. Lebo to sa nedá. Ale vie to auto byť stále pekné a dajte si ho spraviť každý rok za menej peňazí. Ako raz za rok sa vybuchajme a pozrieme na to auto 5 rokov, hej. Čiže to je o tom. Ale dá sa starať o to auto, hovorím však aj tú Fabiu, čo mám, vyzerá to pekne, hej. Na to, aký to má vek, kto to mal, jak to mal, takže to je super. A ľudia, čo už keď raz zaplatia, to je tá skúsenosť, že už keď raz zaplatia dosť a keď prídu, dajme tomu o pol roka, to auto už tak špinavé nie je. Lebo už raz zaplatili, hej. Čiže už menšie balíky a starajú sa to auto. Ďakujem ti, Lukáš, za
to, že si prijal pozvanie do toho podcastu. Za mňa úplne super informácie. A verím tomu, že sme vám priniesli toľko informácií, ktoré ste potrebovali počuť. A my sa vidíme pri ďalšom podcaste. Majte sa pekne.